priatelia, vitajte na našom kanáli Obdivuhodný svet a poďte si pri našom videu chvíľu oddychnúť a dozvedieť sa niečo zaujímavé. Nezabudnite na odber a zvonček, aby vám neušlo žiadne nové zaujímavé video v budúcnosti. Planina Nazca, oblasť peruánskej púšte, kde boli objavené obrazy zvieracích postáv, ľudí, rôznych geometrických tvarov a hustá sieť čiar, ktorú je možné vidieť v celej svojej kráse iba pri pohľade z výšky. Kto a kedy vytvoril toto dielo? S akým zámerom a čo bolo jeho cieľom? Čo boli tieto tzv. Geoglyfy a čo predstavujú? A aké vysvetlenia doteraz priniesla moderná archeológia? Poďme si spolu odpovedať na tieto a možno aj iné otázky, ktoré fascinujú odborníkov aj laikov už dlhé 10 ročia. Náhorná plošina Nazca o rozlohe približne 500 km sa nachádza v oblasti južného Peru, 400 km južne od Limy. Tu medzi mestami Nazca a Palpa sa rozprestiera piesočnatý pás pobrežia, kde sa po prvýkrát približne 500 rokov pred Kristom objavili prvé geoglyfy, ktoré postupne pribúdali až do roku 500 po Kristovi. Na svedomí ich mali predkolumbovské civilizácie kultúr Paracas a Nazca. Predpokladá sa, že v minulosti nešlo o tak nehostinné miesto, ako je tomu dnes, ale táto oblasť bola intenzívne využívaná na poľnohospodárske účely. Poznatky o týchto kultúrach sú pomerne malé, pretože sa z ich obdobia nezachovalo dostatok prameňov a pamiatok. Nie je celkom jasné ani to, prečo tieto kultúry zanikli. Miestna planina sa vyznačuje tým, že ju pokrývajú okruhliaky a rôzne úlomky železitej horniny, ktoré postupne stmavli pôsobením oxidácie. Tvorba obrazcov teda prebiehala tak, že stačilo odstrániť 10 až 20 cm povrchovej horniny, ktorá bola tmavo sfarbená, a pod ňou sa objavil svetlo zafarbený vápencový alebo pieskovcový základ. Obrysy geoglyfov boli ešte zafixované stavaním malých múrikov po stranách. K vytvoreniu jedného obrazca bolo potrebných niekoľko ľudí a práca im mohla zabrať niekoľko hodín alebo aj dní. Veľkou záhadou však ostáva to, ako sa im podarilo obrazce presne vymerať tak, aby pri pohľade z výšky dávali zmysel a boli jasne rozoznateľné. Priamo z povrchu Zeme ich totiž nie je možné vidieť a objavené boli až v 20. rokoch 20. storočia pri preletoch lietadlom nad touto oblasťou. Z tohto je zrejmé, že ani samotní tvorcovia si svoje diela nemohli vychutnať pohľadom zo Zeme. Dodnes bolo postupne objavených viac ako 300 geoglyfov, ktoré dosahujú rozmery často až niekoľko desiatok metrov. Medzi najznámejšie obrazce z planiny Nazca patria ruky, špirála, pavúk, astronaut, kolibrík, kondor, opica, papagáj a strom. Najobľúbenejšími motívmi sú teda zvieratá, hmyz, ryby a vtáky. Okrem toho aj niekoľko ľudských postav, geometrických obrazcov a mnoho čiar pretínajúcich túto oblasť.
Priemerná dĺžka najväčších geoglyfov je až 60 metrov. Sieť dokonalých priamok vo všetkých možných smeroch má priemernú dĺžku 10 kilometrov. Najdlhšia dokonca až neuveriteľných 65 kilometrov. Všetky tieto útvary sa zachovali tak dlho najmä z dôvodu, že v tejto oblasti panuje suché podnebie, málo zrážok a zub času ich tak nestihol pochovať do zabudnutia. Zaujímavou teóriou bola myšlienka, že hoci civilizácie tejto doby nevedeli lietať, mohli obrazce pozorovať a kochať sa nimi aspoň z okolitých vyvýšených miest. No aj tu po preskúmaní tento výklad narazil na skutočnosť, že zo žiadného miesta nie je nikdy vidno celý obraz a je ešte aj pomerne skreslený. Obrazce boli určené výlučne na pohľad z výšky, ak mali vyznieť v celej svojej dokonalosti a kráse. Aj preto vznikli mnohé ďalšie teórie, komu mali slúžiť, od tých viac pravdepodobných až po tie bizarnejšie, ale o nich si povieme až o chvíľu. Pozrime sa teraz na najzaujímavejšie geoglyfy trochu bližšie. Na severozápadnej časti sa nachádza kolibrík o veľkosti 50 metrov, pelikán, had, kondor s veľkosťou až 120 metrov a tukan, znázornený v lete, ktorý je ako jediný vták vytvorený so zaoblenými líniami. Neďaleko vrchu, ktorý je nazývaný observatórium, sú vyobrazené ruky a ďalej slávny pavúk, ktorý bol vytvorený s veľkou preciznosťou a zameraním pre detail. Na juhu a juhovýchode je možné obdivovať geoglyfy psa, opice, jaštericu alebo medvedicu. Veľmi zaujímavé sú aj znázornené ľudské postavy. Jedna z nich je vyobrazená so zdvihnutými rukami, veľkými očami a guľatou hlavou. Druhá postava človeka má ruky zodvihnuté akoby na pozdrav a pripomína sovu. Má podobne ako prvá postava veľké oči a guľatú hlavu. Povedzme si krátko, aké teórie vznikli v súvislosti s týmito obrazcami. Najviac príjmanou je tá, ktorá hovorí, že obrazce mali rituálny a náboženský charakter. Slúžili na nadpozemskú komunikáciu s božstvami a boli vyjadrením obete a vďaky za ich priazeň. Iná teória sa zaoberá myšlienkou, že ide o astronomický kalendár a jednotlivé dlhé línie smerujú k významným bodom na hviezdnej oblohe. Objavila sa aj teória, že ide o zvyšky dvomyselného zavlažovacieho systému, ktorá však nevysvetľuje obrazce zvierat a ľudí. No a samozrejme, nesmie chýbať teória o mimozemskom pôvode, kedy čiary mali byť vytvorené návštevníkmi z vesmíru a obrazce ich mali upútať a vyjadriť im náklonnosť miestnych obyvateľov. Čo však priniesli objavy archeológov a bádateľov z tejto oblasti? Potvrdilo sa, že Paraskovia a Naskovia boli veľmi zruční remeselníci a tkáči, ktorí mali schopnosť prenášať malé obrazy do veľkých rozmerov. Používali techniku stĺpikov zasadených do terénu a k ním privezovali rôzne dlhé laná, pomocou ktorých dokázali robiť presné merania a pantograficky tvoriť obrazce. Pokusmi sa dokázalo, že 10 ľudí môže s tromi stĺpikmi a povrazmi za niekoľko dní vytvoriť profil strednej veľkosti. Priamku o dĺžke niekoľko 100 metrov je možné pomocou tejto metódy zvládnuť za niekoľko hodín.
Na viacerých miestach sa tu našli pozostatky práve dreva a povrazov, kde sa uhlíkovou metodou určil čas ich veku do obdobia rokov 200 pred Kristom až roku 1400 po Kristovi. Našli sa tiež jamy so stopami ohnísk, kde sa pravidelne zakladali vatry. Na zachovanej keramike a úlomkoch boli vyobrazené akoby papierové draky s balónom, ide samozrejme len o odhadovanú interpretáciu, a z týchto objavov vznikla teória, že Naskovia poznali vo svojej dobe materiály na to, aby dokázali zostrojiť teplovzdušný balón, pomocou ktorého by sa na svoje diela mohli pozrieť z táčej perspektívy. Túto možnosť si overili v praxi aj dvaja americkí bádatelia, ktorým sa z týchto materiálov podarilo zostrojiť balón, ktorým preleteli 3 km vo výške 350 metrov. Nie je to samozrejme žiadny priamy dôkaz, že to dokázali aj obyvatelia v Naske, no tento experiment určite stojí za pozornosť. Ďalšie objavy priniesli informácie týkajúce sa kultúr z tejto oblasti, ktoré dokumentovali ich výbavu a predmety z obdobia viac ako 1000 rokov. Tie odhalili napríklad aj skutočnosť, že Naskovia vybudovali systém zavodňovacích kanálov, vďaka ktorým sa im podarilo zavodniť aj čas púšte, ktorú zúrodnili. Geoglyfy vytvorené na planine by tak mohli byť spojené s kultom vody a plodnosti. Predstavovali by magické symboly, ktoré slúžili pri obradoch. Rovné línie by mohli ukazovať cestu k oblastiam so zásobami podzemnej vody, ktoré sa v okolí aj reálne našli. Nech je už vysvetlenie akékoľvek, to, čo nám na tomto mieste zanechali títo ľudia, nás bude navždy fascinovať a vyvolávať v nás obdiv k ich dielam, no aj nezodpovedané otázky o tom, aké pohnútky ich viedli k tvorbe týchto dnes už umeleckých diel. Priatelia, ak sa vám toto video páčilo, dozvedeli ste sa niečo nové a zaujímavé, budeme radi za váš like, zdieľanie a komentáre. Dovidenia na budúce.